Dva roky boli COVID a koronavírus hlavnými témami každodenného spravodajstva, nielen spravodajstva, ale aj rozhovorov medzi bežnými ľuďmi. Dnes sa už o nich takmer vôbec nehovorí. Kam sa COVID podel a koronavírus, čo sa s ním stalo, o tom sa budeme rozprávať v nasledujúcich minútach. Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast a našim dnešným hostom je doktor Boris Sklempa, virológ z Biomedicínskeho centra Slovenskej akadémie vied, verejnej výskumnej inštitúcii. Vítajte na štúdiu, dobrý deň. Ďakujem pekne, dobrý deň. No tak poďme na to, kde, kam sa ten COVID podel. Tak ten COVID, alebo teda ten vírus, sars cov 2 určite, určite nezmizol. Ten pocit možno máme, ale, ale v skutočnosti sa šíri ďalej. A a sice v týchto našich končinách už, už je tých infekcií momentálne nových naozaj veľmi málo. Určite sme s tým aj rátali, aj sme v to dúfali, aj sa to potvrdzuje, ale teda sú krajiny na svete, kde, kde momentálne to šírenie je veľmi intenzívne. Takže Covid určite nezmizol. Dá sa vysvetliť ten pokles na to minimum u nás? Je to čím premorili sme sa? Alebo kombinácia premorenia, zaočkovania? Čo to je? Presne tak. Určite je to, určite je to kombinácia niekoľkých faktorov. To premorenie tam zrejme zohráva veľký, veľký, význam, hlavne teraz pri Omikrone. A určite aj preočkovanie, alebo teda zaočkovanosť do určitej miery na to má vplyv. A takisto zrejme aj, aj trochu tá sezóna, že prišlo obdobie, kedy sme viacej vonku je teplejšie, sme celkovo v lepšej forme, tak to všetko určite k tomu prispieva, že momentálne máme menej tých prípadov. No ale hovorili ste, že v niektorých iných krajinách si stále majú problémy, myslím Južná Afrika, Čína a tak ďalej. Čo je tam iné, alebo v čom tam môže byť problém? Tak zrovna tie dva príklady, čo ste spomenuli, Južná Afrika a Čína, sú veľmi zaujímavé, lebo tam tie dôvody sú úplne odlišné. A príčine je situácia taká, že to, čo momentálne zažívajú, ten, ten masívny nárast prípadov, súvisí s tým, že doteraz mali tú tzv. nulovú toleranciu a darilo sa im v nej. Takže tými veľmi striktnými opatreniami, hlavne na, na hraniciach, tými dlhými karanténami a, a tými lockdownami, ktoré mali na začiatku, sa im vlastne podarilo znižiť to, to šírenie v podstate až na nulu. A veľmi dlho sa im darilo to, to šírenie takýmto spôsobom obmedzovať. A kvôli tomu vlastne majú, alebo mali takmer nulovú premorenosť. A plus, síce očkovali, ale predsa len aj v dôsledku tej nulovej tolerancie, keďže tam žiadny problém nebol, tak nemajú zaočkovanú príliš dobre práve tú najviac ohrozenú skupinu tých starších ľudí. A zároveň ešte teda aj vo veľkom používali vakcíny, ktoré zdá sa, že predsa len minimálne v súčasnosti proti tomu, proti tomu Omikronu sú, sú zrejme najmenej účinné a to sú tie inaktivované, ví, inaktivované vírusy. Pokiaľ bol použitý samozrejme ten prvotný variant, tak zrejme majú tú účinnosť oveľa nižšiu ako tie modernejšie verzie. Takže toto všetko dokopy spôsobilo, že tam majú taký, taký obrovský problém. A v Južnej Afrike je, je dôvodom úplne niečo iné. A Južná Afrika zdá sa v celej tej pandémii ako keby zohrávala takú nejakú úlohu, že, že, že tam dostávame akúsi predpoveď, čo sa možno bude diať aj inde. Takže oni tam skôr sú ako keby na začiatku znova. A vlastne tak, ako tam prišiel Omikron medzi prvými, alebo teda vôbec bol, bolo tam rozpoznaný a prvá vlna Omikronova bola práve tam tak momentálne tam vlastne zažili, ako keby ďalš, alebo zažívajú ďalšiu vlnu, spôsobenú novými podvariantmi toho, toho Omikronu. A tie sa označujú ako BA4 a BA5. Tieto dva sú v podstate oboja, oboje súbežne, sa vyskytujú. Ale teda zdá sa, dúfam, že to tak naozaj je, že už sú vlastne v tej Južnej Afrike tak trochu za vrcholom. Mm -hmm. A že túto... Ďalší Omikron vlnu spôsobenú týmito podvariantmi BA4 a BA5 už pomaličky majú za sebou, čo nám dáva dobrú nádej, pretože nebola taká dramatická. Takže dúfame, že aj BA4, BA5 vlna v Európe, keď príde a už niektoré náznoky sú, že už prichádza, tak, že tiež nebude už taká dramatická. Stále, stále je to Omikron, tak som dobre pochopil. Áno, stále, stále je to Omikron. Ako skupem. sa to vlastne určuje, že toto je ešte tá mutácia omikron, ale už... E, e, ako by hovoríte pod Áno. variant? Áno. Také slovo, že to je ešte stále omikron, ale už je trošku iný omikron. Ako to vlastne funguje? No do určitej miery je to e, vyslovene objektívne kritérium, mm -hmm. ale do určitej miery samozrejme o tom rozhodujú ľudia, ako, ako si čo nazveme. E, takže dá sa debatovať, že či už napríklad tie BA1, BA2 či už nemali mať nejaký iný názov, ale sme ich držali stále ako v rámci Omikronu a teraz je to znova. Na tej vedeckej úrovni o tom všetkom rozhodujú ako keby tie analýzy genómu, kde sa určujú tie evolučné stromy, kde sa tie jednotlivé vetvy ako keby ďalej rozkonárujú a v určitom momente už si ale v podstate arbitrárne povieme, že OK, tak táto vetva už už je natoľko samostatná alebo natoľko významná, aby sme jej dali a samostatný názov. Takže momentálne vlastne tie, tie BA čísla sú práve o tom, že to je už rozvetvovanie tej, tej hlavnej vetvy toho Omikronu. A teda momentálne minimálne do, do, do piatich takýchto podvetví uh -huh. sa to rozdelilo. Napríklad aj Európske centrum pre kontrolu chorôb už vlastne označilo tieto BA4 a BA5 ako, ako tie VOC, čiže tie va, va, variantov of concern, čiže tie varianty z alebo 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 niečo podobné. Mm -hmm. Napriek tomu, že aj omikron ako taký je VOC. Mm -hmm. Takže už je v tom trochu aj akože guláš, ale teda rozhodne tým asi to ECDC, to to európske centrum chcelo zdôrazniť, že, že tieto, variant, tieto subvarianty alebo podvarianty alebo ako to teda nazveme BA4, BA5 že, že budú dôležité zrejme a treba, a treba to sledovať. No, počas tých uplynulých dvoch rokov som mal pocit, že tie nové varianty prichádzali také raz za tri mesiace sa vždy niečo objavilo. a teraz sa zdá, že sa to naozaj na tom omikrone zastavilo zvýťazila tá mutácia nad všetkými ostatnými alebo ako sa to dá vysvetliť? Áno, áno. Ono to v, v podstate vždy to tak bolo, že vlastne keď prišla delta, tak v podstate napríklad alfa úplne zmizla. Na, e, v jednej chvíli tam paralelne existovali viaceré, aj tá beta alebo, gama. alebo gamma, ale v podstate už s príchodom delty, del, delte sa podarilo ako keby kompletne nahradiť tie predchádzajúce a presne to isté sa podarilo aj teraz tomu omikronu a vlastne Tie, tie iné varianty, ich šírenie sa zastavilo a ako keby v úvodzovkách vymreli, tak ako dinosaury. Aj keď teda práve ten omikron bola ukážka toho, bolo to také prekvapujúce, že vlastne po tom, čo celosvetovo vlastne dominovala tá delta, tak nakoniec sa predsa zjavil variant, ktorý nebol odvodeninou od delty, ale, ale bol ako keby nástupcom ešte tých predchádzajúcich. A to teda ukazuje, že v niektorých častiach sveta predsa len ešte stále cirklu aj niektoré tie staršie, mm -hmm. staršie varianty. No pre vedcov to musí byť celkom fascinujúce, lebo to máte evolúciu v priamom prenose. Zvyčajne evolúcia trvá 100 tisíce milióny rokov a tu máte za dva roky úplne že krásnu ukážku. Absolútne súhlasím. Je to veľmi zrušujúce obdobie z hľadiska keď teda opomenieme všetky tie tragédie ľudské, ktoré sa pri tom dejú, tak čiste z toho vedeckého hľadiska je to naozaj veľmi, veľmi zaujímavé obdobie, lebo áno, tá evolúcia, vidíme ju v priamom prenose, ako pri, pri vírusoch, ju vidíme v priamo prenose aj v iných prípadoch. Uh -huh. Ale napriek tomu celá táto generácia virológov súčasná nezažila v podstate niečo také, aby v reálnom čase, v priebehu takého krátkeho obdobia, v podstate ten vírus ako keby prehrmel absolútne celou Zeme guľou. A, a teda určite pre, aj, aj v priebehu tej pandémie sa ukázalo, že niektoré predpovede proste neboli, neboli úplne dobré. A pramení to práve z toho, že bola to situácia predsa len aj pre tých virológov do veľkej miery úplne nová. Ale čo si pamätám, niektoré predpovede presne hovorili aj o súčasnej situácii, že ten vírus na začiatku bol veľmi infekčný, dá sa povedať, že je veľmi vražedný, ale postupne sa dostal do takého stavu, v akom je dnes, že aj keď prípadov bolo relatívne veľa, tá úmrtnosť bola nižšia. Znamená to, že ten omikron sa ja neviem, prispôsobil tak, aby toho človeka príliš neničil mm -hmm. a mohol s ním existovať? Áno, z dlhodobého hľadiska v tej, tá, tá evolúcia, ten vírus do toho tlačí, pretože hostiteľ o to lepšie šíri vírus, o čo je vlastne zdravší. Čiže nie je naozaj zmyslom, alebo teda úspešná strategia vírusu nie je v tomto svojho hostiteľa rýchlo zabiť. To je vlastne len práve nedopatrenie. To je niečo, čo, čo, čo nie je pre ten vírus dobré. Takže z dlhodobého hľadiska to k tomuto určite smeruje, ale v tejto súčasnej situácii to je len do určitej miery tak. Ten, mm. ten Omikron naozaj v niektorých parametroch vlastne a objektívne je skutočne ako keby menej smrteľný práve z hľadiska toho, že menej je schopný prenikať až do plúc a preto nespôsobuje až také ťažké zápaly plúc. Ale do veľkej miery to, že máme teraz pocit, že je ten vírus už taký veľký, veľmi mierny, je, je práve aj tým, že veľká časť ľudí, ktorá teraz dostane omikron, tak už prekonala vírus aj predtým alebo je zaočkovaná. A teda aj tá naša imunita do veľkej miery prispieva k tomu, že máme pocit, že ten vírus je mierny. Ja sa ešte vrátim aj k tým opatreniam, ktoré ste spomínali v Číne, že teda môžu mať problémy práve preto, že tie opatrenia boli veľmi drakonické od začiatku. Pokiaľ aj ale v prípade SARSu, to bolo 2008, ak si dobre pamätám. Alebo uh... 12? No to je jedno, je to viac ako 10 rokov, keď sa objavila epidémia SARS, tiež sa zavádzali vázy Podobné drakonické opatrenia a tamto pomohlo, ten SARS zmizol. A v tomto prípade to nefungovalo. Áno, presne tak. A ten zásadný rozdiel medzi tým prvým SARSom a týmto je, je práve v tom, že, že pri, pri COVID-19 vlastne ľudia sú schopní šíriť ten vírus v čase, keď ešte nemajú žiadne, žiadne príznaky, mm -hmm. do oveľa väčšej miery. A kvôli tomu tie izolačné a karanténne opatrenia až tak dobre nefungujú. A to v podstate rozhodlo o tom, tam pri, Sár, pri prvom SARS-e tiež sa to rozšírilo v podstate do, do celého sveta, alebo teda do, do veľkého počtu krajín, ale tam... V podstate už len ten banálny screening na letiskách napríklad podľa zvýšenej teploty a podobne a tá izolácia kontaktov, tak to všetko vlastne zafungovalo. Práve, práve, preto, že oveľa menšej miere uh -huh. bol schopný vírus šíriť tí bezpríznakoví ľudia. Tie v tomto je ten rozdiel. No, ako to momentálne vyzerá s výskumom na tomto poli, čo sa týka koronavírusu a covid Lebo počas pandémie to boli, hádam, stovky, tisíce vedeckých štúdií. Venuje sa tomu ešte teraz niekto? Určite áno. Zase tá vedecká práca má svoju zotrvačnosť, takže ten trend určite ešte zostane predpokladám, že aj roky a že tomuto vírusu bude venovaná veľká, veľká pozornosť. Počas pandémie asi, asi 2000 prác týždeň vychádzalo na túto tému, čo je naozaj neuveriteľné. Ale vy, vychádzalo to aj z, tej, z celej tej súčasnej, z toho nastavenia vedy, mm -hmm. kde je naozaj veľký tlak na, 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 publika, na publikovanie napríklad, na nás vedcov. A keďže a tomu vírusu sme všetci boli tak nejak nutení sa venovať, tak zároveň aj všetci museli publikovať. Takže v tých publikáciách je, je obrovské, obrovský podiel takých, ktoré nie sú nejakým spôsobom zásadné alebo, alebo prelomové, ale teda to kvantum informácií, cez ktoré sa človek musí vlastne... Keď, keď potrebuje dostať relevantnú informáciu, je obrovské. Dá sa na ešte na niečo prevratné v tejto súvislosti? Určite. Sú nejaké záhady, ktoré ešte ten vírus alebo tá choroba v sebe ukrýva? No určite áno. A v podstate celá tá tzv. patogenéza, čiže to, to vysvetlenie, pochopenie toho, že čo nás skutočne robí chorí, chorých a, a prečo niekto má ten bezpríznakový priebeh a, a niekto má smrteľnú formu, tak to nie je úplne úplne jednoznačne všetko pochopené a plus samozrejme na tej úrovni nejakého vývoja antivírusových látok napríklad, tak tam to tiež má oveľa väčšiu zotrvačnosť a dlhšie trvá táto táto oblasť, takže Nepochybujem o tom, že ešte je ešte veľa oblastí v rámci koronavírusu, ktorým sa dá venovať a ktoré, v, v ktorých budú prichádzať nové a nové poznatky. Konec koncov, aj, aj v tej oblasti evolúcie a pôvodu vírusu, tak tam tiež ešte nie je všetko úplne jednoznačne tam ten pôvod tiež, ešte... Nie, je zhoda, nie je zhoda, odkiaľ prišiel? A ja si myslím, že ten vede, tá vedecká zhoda, ten vedecký konsenzus postupne k tomu jednoznačne smeruje postupne bolo nájdené pomerne dosť takých genetických alebo teda osekvenovaných dostatočné množstvo vírusov vlastne v tých, v tých netopieroch, ktoré by sa dali označiť za, za priamých predchodcov tohoto vírusu. Takže ten vedecký konsenzus je pomerne jasný a je úplne mimo tej konšpiračnej scény a teda... V podstate nie je veľká pochybnosť o tom, že je to pôvodne netopiery vírus, ale samozrejme je veľmi zaujímavé a nie jasne zodpovedané sú tie okolnosti, ktorými vlastne ten vírus preskočil na, do, ľudskej, do ľudskej populácie a aké zvieratá tam zohrali tú dôležitú rolu toho medzihostiteľa, ale všetko naznačuje tomu, že to boli zvieratá, ktoré naozaj boli. Na, tom, na tých mokrých trhoch vo vo No ďalšia veľká oblasť, ktorá súvisí s COVID-19 a s koronavírusom sú vakcíny. Keď sa to celé začalo, tak sa hovorilo, že sa aj vyvíjajú možno že stovky. Nakoniec sa vykryštalizovalo, no koľko ich je 7 10 do 10 možno na celom svete rôznych. Pracuje sa ešte na ich vývoji alebo v akom štádiu to je. No uh... Je pravda, že niektoré vyslovene boli už, bol ten vývoj ako keby predčasne pozastavený, zrejme aj pod dojmom úspechu niektorých tých konkrétnych, ktoré, ktoré už, už sú schválené. A je pravda, že ten klinický výskum, keď v dnešnej dobe chcete ukázať, že tá vaša vakcína je minimálne tak dobrá alebo lepšia ako tie, ktoré už sú na trhu, tak je vlastne veľmi komplikovaný v tejto dobe, pretože už vôbec mať nejakú kontrolnú skupinu, nezaočkovanú je problém. Neprekonanú. Neprekonaný, no. nezaočkovaný taký, takmer ani nie sú, takže už sa to musí porovnávať nejakým iným spôsobom vlastne. A, takže niektoré boli aj predčasne ukončené, ale určite ten vývoj ešte ide ďalej a ja veľmi dúfam, že ten, tá časť vývoja, ktorá podľa mňa má obrovskú perspektívu, sú tie vakcíny, ktoré by sa podávali, Inô, iným spôsobom priamo na sliznice. Či už, donosa, Orálne, alebo či už donosa, donosa, do nosa, alebo streknutým teda do nosa sprejom, alebo, alebo do úst. Pretože tá slizničná imunita je niečo, čo by nám mohlo pomôcť v zabranení aj toho ďalšieho šírenia. Bo no, to je tá sliznica je vlastne vstupná brána pre ten vírus do tela, pre, ak som dobre pochopil. Presne tak. Takže tie súčasná, tá súčasná generácia vakcín, a, a, akokoľvek je teda moderná a vyspelá, predsa len chráni predovšetkým proti tomu ťažkému ochoreniu, ale ukázalo sa veľmi jednoznačne, že vlastne nie sú tieto vakcíny účinné na zastavenie šírenia. Že k tej infekcii predsa len dôjde, ten človek síce má mierny priebeh, ale predsa len ochorie a, a hlavne aj vie šíriť ďalej. Takže ak by sa podarilo v tej ďalšej generácii vyvinúť tieto vakcíny, ktoré by boli podávané na, sliznici, na sliznice a tým pádom aj tá slizničná imunita by bola oveľa viac posilnená, tak, tak by sme snáď znížili aj tú mieru šírenia ďalšieho. Pokiaľ viem, niekto to robí, už, to, aj, už aj, celkom sú so v pokročenom aj, štádiu. Aj, aj, aj klinická skúška už prebieha, myslím. Takejto. Takže možno na jeseň sa dočkáme teraz aj takýchto vakcín. Myslím tých ano. Slizničník. No tak to ja samozrejme, že to špekulácia, neviem. Samozrejme. Áno, to slúbiť neviem. Veľmi by som si to želal. A teda dúfajme, že k tomu dojde. A ďalší aspekt je napríklad to kombinovanie vakcín. A to začal napríklad aj, aj tá posledná, ktorá prišla na trh, tá, tá bielkovinová, tá proteínová vakcína od Novavax priamo ich už vlastne kombinovať napríklad s, s vakcínou proti chrípke. To by malo tiež veľký benefit. Takže naraz podávať áno, jednu áno, aj druhú spolu? Áno. áno. Mm. A pretože tým by sme vlastne ako keby možno tak, ako si tú vakcínu proti chrípke, a ja viem, že nie veľká, veľké percento populácie u nás to síce robí, ale... Predsa len mať týmto spôsobom, akože že dve muchy jednou ráno, uh -huh. by bolo zrejme fajn. E, vie sa už teraz s takým odstupom uh, už povedať, že nakoľko tie vakcíny podľa typu boli účinné, ako dlho trvá ich ochranný účinok a tak? No, zdá sa, že, že tým výťazom sú momentálne tie mRNA vakcíny. A aj z hľadiska, v podstate z akéhokoľvek hľadiska, aj, aj z hľadiska toho prijatia a vlastne ľuďmi predsa len tie vektorové vakcíny akokoľvek sú dobré, tak tá jej, to ich povedomie utrpelo v súvislosti napríklad s tým výskytom trombóz. Takže momentálne mám pocit, že výťazmi celého tohoto dostihového pretiku boli, boli tie mRNA vakcíny a napríklad aj čo sa týka účinnosti voči Omikronu pri tých bústrovacích dávkach, tak aj, aj v tomto prípade sa myslím, že celkom jasne ukázalo, že práve tie MRNA vakcíny sú z tohoto pohľadu najlepšie. Pri, práve pri MRNA vakcínach sa hovorilo na začiatku, že ich je veľmi, veľmi, možné veľmi ľahko upraviť podľa toho, ako bude vírus mutovať. Robilo sa to alebo sa stále očkovalo? No, teraz sa už neočkuje vôbec, ale ešte prednedávnom tými istými MRNA vakcínami ako pred rokom? Áno, áno, očkovalo sa stále tými istými až doteraz. A tu by mohla nastať zmena práve na jeseň, pokiaľ sa ukáže, že bude treba ešte očkovať, tak už by mali byť pripravené vlastne vakcíny na, na báze Omikronu. A tí, tí výrobcovia samotní doteraz vlastne deklarovali, že sa ukazuje, že nie, nie sú potrebné tie uh -huh. aktualizované verzie, že v podstate tie pôvodné stále fungovali dostatočne a že tá zmena výrobná, ono síce v tej prvom kroku je, sa to urobí ľahko, tá zmena, ale teda celý ta, ta, ten výrobný proces preorientovať na tú novú, že ten výpadok by bol vlastne príliš dlhý a oveľa lepšie je produkovať, tie nie dokonalé, ale predsa len funkčné vakcíny. Ale teraz tak, tak deklarovali, že v podstate ten, ten záujem zo strany vlád o, o novú verziu na baze Omikronu bol tak veľký, že vlastne naozaj pripravujú tieto Omikronové. Myslím, že aj Slovenská republika ich má nejakým spôsobom zazmluvnené a že teda na jeseň by mali už prísť tieto a je to určite dobré. A teda aj keď naozaj, že v súčasnosti tie vakcíny chránia pred tým ťažkým priebehom, tak ja veľmi dúfam, že tie Omikron špecifické vakcíny zase trochu lep, budú lepšie aj v tom zabranení šíreniu. Mm -hmm. Že to by mal byť ten, ten benefit, pokiaľ použijeme aktualizovanú verziu, kde už tým, že tie varianty, oni si tie mutácie ako keby kumulujú, no tak v prípade toho Omikronu už je tam tých, tých mutácií tak veľa, že tá nová vakcína vlastne pokrýva veľmi široké spektrum tých, tých mutácií a taktiež sa ukazuje aj, aj, aj to, že aj napríklad už keď máme, že sme zaočkovaní tým pôvodným variantom a následne sme prekonali napríklad ten Omikron, tak, tak vo všeobecnosti tá, tá reakcia je, je univerzálnejšia ako keby sme boli napríklad len prekonali, takže to použitie dvoch rôznych ako také už zlepšuje šancu, že bude tá vakcína účinná aj na akýkoľvek ďalší nový. Dá sa odhadnúť, ako tento ochranný účinok, či už tej vakcíny alebo kombinácie vakcíny a prekonania, vydrží v ľuďoch? Keď to ja mám treba za sebou klasické dve očkovania, prekonanie, tretie očkovanie, teraz dokedy som odolný? Áno. No vo všeobecnosti sa konštatovalo, že tých 6 mesiacov je, je tá ochrana akože nejakým spôsobom zabezpečená. Z hľadiska toho zabranenia ťažkému priebehu, ja by som si trúfal odhadnúť, že je to aj viacej ako 6 mesiacov, ale každopádne príliš dlhšiu dobu ako 6 mesiacov vlastne ani, ani nemáme reálne veľa dát, pretože buď teda tam prišlo k tomu, k tej posilňovacej dávke alebo medzičasom tí ľudia naozaj že aj prekonajú. Ale tak, ja by som tak orientačne to rátal, že tých 6 mesiacov. Ale viem si predstaviť do budúcna, ak, ak vôbec by toto mal byť nejaký pravidelne sa opakujúci problém na jeseň napríklad, takže tak, naozaj, že raz ročne by, by malo stačiť. Ale teda vôbec netvrdím, že to tak bude. že Či vôbec bude treba. Čiže, ale ročne. nedá sa teraz ešte vylúčiť, že nakoniec toho koronavírusu bude niečo ako chrípkový vírus, že každý rok budú prichádzať, ja neviem, na jeseň vlny, príde chrípková, covidová sezóna a potom to zase odoznie. No, ja si myslím, že k tomu toto približne smeruje a vlastne, že podobne ako pri, pri tej chrípke, tá, tá, vlna príde, všetci sme si vedomí, že je tu chrípková vlna, ale, ale via, vlastne žiadne špecifické opatrenia sa už nerobia. Žiadne lockdowny ani, ani, nič podobné. A že týmto smerom to vlastne pôjde aj, aj pri tom covide. Konec koncov, to sme už naznačili na začiatku, už by sme mali byť odolnejší voči tým ďalším vlnám. Je to aj záujme toho vírusu, aby to ľudstvo príliš nedecimoval, aby sa mohol, aby mohol koexistovať spolu s tými Áno, ľuďmi. a vlastne takisto ako aj pri tej chrípke, tá, tá všeobecná miera tej odolnosti v populácii, tá imunita sa vlastne postupne neustále zvyšuje. Vlastne ubúdajú ľudia, ktorí by ani neprekonali, ani neboli zaočkovaní nikdy. Tým pádom to riziko naozaj ťažkých priebehov je stále nižšie a, a preto budeme to vlastne ako keby lepšie zvládať. Čiže ono aj pri tej chrípke vlastne platí to, že každý rok prichádza nová mutácia. Čiže toto ano. môže byť niečo podobné. Áno, pre, e, presne tak. A vlastne aj pri chrípke e, sa tie, tie vakcíny každo, každoročne upravujú. Mm -hmm. Ale teda, čo, čo je možno si treba uvedomiť, že z hľadiska tej rýchlosti, že ako sa hovorilo, že veď mRNA vakcíny sa ľahko upravia, no. tak akože to tak dlho trvá. A, no je pravda, že pri tých chrípkových vakcínach, vlastne, aby sa to stihlo, tak sa vlastne po roka popredu len odhaduje, aké, aké tie subtypy budú cirkulovať. A občas sa stane, že sa netrafia, pokiaľ viem. Presne tak, občas sa stane, že sa netrafia a potom je horšia alebo menej zlá chrípková vlna. Mm -hmm. Práve aj na základe toho, ako sa to podarilo trafiť. Môže sa stať, že by ten COVID nahradilo niečo iné? Ja neviem, teraz sa hovorí o, o pičieke a hne prišli. To tiež také vírusové ochorenie, Áno. tiež je to infekčné ochorenie, aj keď prenáša sa iným spôsobom ako COVID. Ten výskyt opičích kiahní je momentálne naozaj veľmi zaujímavá téma a z toho virologického hľadiska je to znova niečo, čo si zaslúži veľkú pozornosť, ale teda ja si nemyslím, že by to nejakým spôsobom nahradilo, nahradilo ten COVID alebo koronavírusy. Tie tu očividne zostanú, len, len my ich vlastne subjektívne budeme vnímať asi predsa len čoraz menej, pokiaľ nepríde k nejakému nepríjemnému prekvapeniu, že sa zjaví nejaký nový variant, ktorý by bol nejakým spôsobom schopný unikať aj tej bunkovej imunite, ktorá nás chráni pred tými ťažkými priebehmi. V tejto chvíli je to veľmi nepravdepodobné, ale... Tento vírus nás už naozaj prekvapil počas tých dvoch rokov niekoľkokrát. Človek sa už aj bojí nejaké optimistické príliš predpovede robiť, ale teda myslím si, že, že ten vírus tu s nami zostane, ale už, už ho budeme vnímať úplne inak. A, a tá situácia by mala byť teda zásadne odlišná ako pri týchto opičích kiahňach, kde ja predpokladám, že, že to šírenie sa bude dať zastaviť v tej ľudskej populácii oveľa lepšie ako, ako pri tom covide a, a tým pádom by sa nemá opakovať to, čo sme tu dva roky zažívali, že by sme teraz mali zažiť s tými opičími kiahňami. Najmä covid sa šíril vzduchom, pokiaľ viem, a pri týchto opičích kiahňach tam sa hovorí, že tam je potrebný tesný kontakt alebo dlho, dlhodobý kontakt alebo niečo také. Uh, Mal by to byť pomerne intenzívny kontakt vlastne priamy človeka s človekom. Ono eh, hovorí sa o tom, že teda aj, aj, tieto, aj tento vírus sa šíri kvapôčkovou infekciou, ale nie je to ten prenos aerosolom, tie kvapôčky maličké, ktoré sa znášajú vo vzduchu, ale, ale tie väčšie, čiže tam musí byť naozaj že priamo, ako keby človek musí nakýchať, nakašľať na človeka alebo by malo prísť ku kontaktu a Vlastne ten vírus sa musí dostať nejakým spôsobom na naše slíznice. Prečo sa tomu vôbec hovorí opičí vírus? Je to z opice? To je vlastne veľmi zaujímavé. Opice sú v tom vlastne úplne nevine. Opice na to ochorenie trpia takisto ako ľudia. Aj opice sú v podstate len náhodný hostiteľ. V skutočnosti tento vírus sa prirodzene vyskytuje v západnej a v centrálnej Afrike. A vlastne tým zdrojom, tým prírodzeným hostiteľom tohoto vírusu sú hlodavce, viacero druhov. Aj také, ktoré sú napríklad v tej Afrike lovené ako, ako potrava, také veľké potkany, mhm. alebo rôzne veverice. Takže to je ten rezervuár a tie opice môžu ochorieť, tak ako aj ľudia. A vlastne ten vírus bol objavený tak, že ešte v 58. boli importované opice do Dánska na vedecké účely a z hodu okolností boli vlastne choré a tak bol ten vírus nájdený. Hmm, hovorí sa, že tí, čo boli ešte... Neviem, pred 40-50 rokmi očkovaní, proti, to boli e, pravé kiahne? Presne tak. Že tí by mali byť odolní aj voči týmto opičím kiahňam, je to tak? Áno, vyzerá to tak, že ľudia, ktorí sú narodení ešte pred rokom 1980 alebo 1978, záleží aj v ktorej krajine, kedy sa prestalo. Proste ľudia, ktorí ešte boli zaočkovaní proti pravým kiahňam, tak sú vlastne chránení aj proti proti týmto opičím kiahňam. A vlastne aj ten postupný nárast prípadov tohoto ochorenia aj v tej západnej a centrálnej Afrike sa vlastne pripisuje tomuto, že čoraz viac ľudí je vlastne vnímavých proti tomuto. Čiže sú to vlastne mladší ľudia. Ako... Vlastne aj všetky mm -hmm. tie prípady, ktoré teraz boli popísané v Európe alebo v Amerike, tak všetko sú to vlastne mladí ľudia a väčšinou sú to mladí muži. Pokiaľ viem, práve kiahne sú považované za vyhubenú chorobu. Je možné, že by sa znovu takýmto spôsobom nejakou okľukou objavila? No, tie práve kiahne je naozaj, že v dnešnej dobe už ľudia ani nevedia, čo to je. Pri tomto bol vyslovene, že najväčší zabijak v histórii ľudstva. A rádovo stovky miliónov obetí, a ešte v tých časoch, keď ľudí bolo oveľa menej, takže mm -hmm. naozaj veľká časť ľudí, vlastne veľký podiel obyvateľstva zomieral na, na, na toto ochorenie. A vyhľad, podarilo sa to vyhľadiť naozaj vďaka, vďaka očkovaniu. A otázka znie, že, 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 že či vlastne teraz tieto tieto opičie kiahne, monkeypox vírus odborne, že či nejakým spôsobom by dokázali nahradiť mm. ten, tie, tie práve kiahne. No, ten vírus je oveľa menej smrteľný a v tejto, v tejto chvíli sa určite zdá, že aj oveľa menej prenosný. Ten, naozaj si to vyžaduje veľmi intenzívny kontakt, takže, takže dúfajme, že nie, ale rozhodne práve tá príbuznosť s tými právymi kiahňami je, je dôvod pre tie obavy. Ale aj to, teda že doteraz to bolo pomerne zriedkavé ochorenie, a minimálne mimo tej Afriky, len vlastne občasné import takýchto ochorení u cestovateľov a zrazu sa to vlastne vyskytuje na viac, vo viacerých krajinách. A, takže určite to stojí za pozornosť, ale teda, čo sa tam vlastne stalo v tejto chvíli, prečo z, začalo prichádzať k tomuto šíreniu úplne presne a nevieme. A môže to mať len nejaké epidemiologické dôvody a nie, že by ten vírus bol nejakým spôsobom ja, iný. By bol agresívny. To, to znamená, že by stačilo vyťahnuť tú očkovaciu látku, tú starú. Sice odkiaľ vyťahnuť? Však ona a už asi ani neexistuje. Presne tak. Tá stará vakcína by mala fungovať a myslím si, že, že, veľa, že štátium majú odkiaľ vyťahnuť. že že možno aj nie úplne tú pôvodnú, ale novú generáciu týchto vakcín majú štáty naskladnenú ako súčasť nejakej dlhodobej stratégie obav z bioterorizmu, pretože ten strašiak pravých kiahní tu vlastne stále existuje. Stále sa špekuluje, či predsa len niekde, v niektorých laboratóriách ešte nezostal, či by nemohol byť zneužitý na bioterorizmus. A preto vlastne aj výskum týchto pravých kiahní stále pokračoval, aj diagnostika, a aj tieto vakcíny a v podstate teraz z toho vieme profitovať. A vy ako virológ ste sa dostali niekedy do kontaktu s týmto vírusom pravých kiahní? Tak ľudovo poviem, že videli ste ho niekedy naživo. No tým, že ja som začal vlastne, prišiel som na virologický ústav niekedy v 90. V 90 v 5. 6. prvýkrát, tak v tom čase už vlastne museli byť všetky všetky tie vírusové zásobné suspenzie, všetko už muselo byť zlikvidované. Oficiálne vlastne existuje tento vírus už iba v dvoch laboratóriách, jedno v USA, jedno v Rusku, ale teda taký nejaký ten prízrak toho zneužitia stále, stále existuje a preto tá pripravenosť stále zostáva. No takým velikánskym oblúkom sme sa dostali od covidu k UK, ale určite by sme vedeli o tomto. Niekedy na budúce sa porozprávame zasa na inú virologickú tému, lebo je to naozaj veľmi, veľmi široký odbor. Teraz ďakujem za zaujímavý rozhovor a verím, že sa tu stretneme opäť. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie.